Tak vás tu opäť dnes vítam a dnes by sme otvorili úplne novú kapitolu, možno jednu z najdôležitejších kapitol, ktorá sa týka 5-strunného banja, a to je melodická linka, vedenie melodickej linky a v podstate improvizácia. Na úvod by som chcel povedať niekoľko slov práve o tej improvizácii. Veľakrát sa totižto stretávam s tým, že ľudia by chceli, aby som ich naučil improvizovať, alebo naopak vidím v ponukách, naučím vás hrať na banjo, naučím vás improvizovať. Pravda je ale taká, že to sa v podstate naučiť nedá. Aspoň nie tak, ako sa napríklad dá naučiť sklz, príklep alebo otrh. Improvizácia nie je technika. A vlastne improvizáciu veľmi dobre dokážete prirovnať s ľudskou rečou. Keď si zoberete napríklad 5-ročného alebo 10-ročného chlapca a pokúsite sa s ním rozprávať o teórii strún, o kvantovej fyzike, asi príliš nepochodíte. Ale po tom, čo doštuduje vysokú školu, už to je o inom. A v podstate veľmi podobné to je s improvizáciou, pretože improvizácia je založená na vašej slovnej zásobe, na vašej reči, schopnostiach vyjadrovať sa na nástroj. Čím viac techniky do seba vstrebáte, čím viac skladieb sa naučíte hrať, tým lepšie sa naučíte improvizovať. Keď si zoberete na začiatku, ste pedeli možno 2-3 akordy, 2-3 roly a tie ste používali a vlastne na nich ste dokázali improvizovať do nejakej skladby, ktorú ste povedzme poznali a vedeli z nej akordy. Keď ste sa dostali ďalej a naučili ste sa skos na G2, G4, tak vedeli ste o nejakú tú techniku, samozrejme viac, ale pre tú improvizáciu vám to príliš nepomohlo. Najprv ste sa museli naučiť nejaký break, v ktorom je tento skos použitý a naučiť sa ho použiť vlastne aj v tej skladbe. Zo začiatku to bolo viac menej náhodné používanie. Až časom, keď ste vstrebali do seba niekoľko skladieb, v ktorých ten break bol povedzme použitý, a všimli ste si súvislosti, kde bol použitý a za akých podmienok, vedeli ste už ten break použiť cieľne. A čím viacej takejto techniky ste vlastne postupne strebávali, tým viac sa rozširoval váš rozhľad a zvyšovala a zväčšovala sa vlastne vaša slovná zásoba. A o tejto je. Improvizácia nie je nič iné ako mozaika, ktorá je poskladaná z množstva drobných kamienkov. V podstate puzzle. A vy každý ten kúsok, ktorý potrebujete vložiť do tej celkovej mozaiky, musíte najprv ovládať, musíte vedieť, akú má farbu, aký má tvar a kam sa dá vložiť. Čo znamená, že každú techniku, ktorú sa naučíte, všetko, čo sa naučíte aj zo skladieb, vlastne sa musíte naučiť vedieť použiť v praxi. A keď to zvládnete, naučíte sa improvizovať. Čiže improvizácia skutočne sa nedá naučiť ako technika, ale dá sa naučiť z tých drobných zložiek, ktoré vlastne nájdete v učebniciach alebo nejakých lekciách. A podobne nasledujúce lekcie, ktoré budem venovať práve melodickej linke, vám k tomuto dajú veľmi veľa, pretože melodická linka je možno jeden z kľúčových kamienkov tejto celej mozaiky, ktorá vám pomôže orientovať sa v skladbe a vedieť si vytvoriť solo, vedieť improvizovať. Takže začali by sme asi tým, čo je to melodická linka. Ak si zoberiete nejakú skladbu, alebo zoberiete si skôr nejaký sled akordov GCD, v určitom poradí a budete do nich hrať iba roll. Váš poslucháč z toho asi ťažko zistí, o akú skladbu sa jedná.
ste neuhádli, o akú skladbu by mohlo ísť. A nepomôžu vám k tomu ani, ak tam vložíte nejaké ozdoby, nejaké skozy, nejaké príklepy. V podstate je to zaujímavejšie, ale stále nie je jasné, o akú skladbu ide. Až keď do tej skladby vložíte určité melodické tóny, ktoré dávajú nejakú melódiu, začne to byť celé zaujímavejšie a začne byť jasné, o akú skladbu asi pôjde. Až tu na je vám zrejme jasné, že sa jednalo o dedové hodiny. Takže melodická linka vlastne nie je nič iné ako melódia skladby. Sled tónov, ktoré sú zakomponované do vašej hry a ktoré zodpovedajú tónom buď spievanej skladby alebo instrumentálnej skladby, pretože aj instrumentálne skladby majú svoju melódiu. A vlastne z toho je jasné, že doteraz ste síce ako prioritu hry na pestové banjo považovali roli, ale vidíte sami, že roli same o sebe nestačia. Prioritou je melodická linka, ktorá je zakomponovaná do tých rolov. Ako melodická linka ovplyvní rol, záleží od skladby. Môžete mať situáciu, že vám melodická linka sedí presne na tóny v roloch. Presne na tom mieste, kde daný tón zahráte v role. Zoberte si napríklad nasledujúci príklad, kde máte melodickú linku a všimnite si v hornom riadku pôvodný rol a všimnite si v spodnom riadku, ako sú tie melodické linky zakomponované do toho rolu. Vidíte, že sedia presne na tých miestach, ako zaznie melodický tón vlastne v rámci taktu, a takisto sedia presne v rámci rolu na tom mieste, kde by sa normálne hrali. Ale nie je to vždy. Keď si pozriete druhý takt, všimnite si, že sa tam na tretej dobe vlastne hraje D4 tón, pričom v role je D0. Veľmi jednoduchým spôsobom ten tón vlastne nahradíte tým, že proste priklepnete štvrtý pražec. Toto je tá najjednoduchšia vec, keď vám drobná úprava pomôže vo vedení melodickej linky. Samotný rol však ale melodická linka môže v podstate dokonale zmeniť. V podstate na začiatku, ak sa pamätáte, ste mali cvičenia, v ktorých ste cvičením pravej ruky sa snažili tú ruku spraviť univerzálnu a zároveň ste tam mali cvičenia, ktorých okrem základného tvaru rolu ste mali rôzne jeho obraty, rôzne podoby, rôzne úpravy. Totižto vtip je v tom, že môžete naraziť niekedy na melodickú linku, ktorá vám vôbec nebude sedieť v roloch. Budete potrebovať použiť niektorý daný rol, ale melodická linka bude na úplne iných tónoch, na úplne iných strunách. To znamená, vy ten rol budete musieť upraviť tak, aby ste tú melodickú linku dostali do toho rolu. Všimnite si napríklad túto ukážku, kde máte pomerne hodne melodických tónov a všimnite si v hornom riadku pôvodné roly, ako boli, a teraz si pozrite spodný riadok, jak sa tie roly museli zmeniť, aby ste tú danú melodickú linku dokázali do tých rolov vložiť a ju tam zahrať. Vidíte, že v niektorých prípadoch sa tie roly pomerne dosť značne zmenili. A toto platí vlastne všeobecne pre vkladanie melodických tónov do rolov. Nie vždy vám to vyjde tak, ako v tom prvom prípade, čo som vám ukázal. Vedieť zakomponovať melodickú linku, vedieť ju vycítiť, skladbe chce určitý čas, určité skúsenosti a určitú prax. Nestačí, ak budete vedieť nejaké breaky a vlastne z tých breakov poskladáte tú skladbu. Ja som v podstate začínal podobným spôsobom, že naučil sa prechodové breaky z G do C,
C, to D a podobne. A vlastne sola som skladal z týchto breakov. A časom som zistil, že to určite nie je správna cesta, lebo tá skladba, to čo som vlastne vymyslel, neznelo tak, ako som si predstavoval a často to znelo rovnako vo všetkých skladbách. Keď sa naučíte nejaké cvičenie, keď sa naučíte nejaký break, ešte to neznamená, že keď ho použijete, alebo keď viacej breakov takto poskladáte, že to je správne a že vám to proste bude znieť pekne. Tá melodická linka je totiž to naozaj veľmi dôležitá a je absolútne prioritná. Melodická linka sa dá viesť rôznymi spôsobmi. Dá sa viesť striktne, teda úplne presne. Dá sa viesť voľnejšie, alebo dá sa naznačovať. To všetko je na vás a všetko je v podstate správne. Ale vždy musí hrať tú prioritu, vždy to musí byť na tom prvom mieste v tej vašej hre. Hra na banjo, vytvorenie sola na banjo, improvizácia bez vedenia nejakej melódie, bez nejakej logiky tej melódie je zlá. A rozhodne by ste sa týmto smerom nemali vydávať. Preto si pozorne naštudujte vlastne tie nasledujúce lekcie, ktoré budem rozoberať, ako sa k tejto melodickej linke stavať, ako ju zapísať, ako ju zachytiť, ako ju rozvíjať, ako využiť roly, ako využiť ozdoby, vlastne tak, aby ste tú melodickú linku dokázali podporovať a potom budete vidieť určite aj pomerne dobre improvizovať. Ešte by som chcel povedať na záver v podstate, že vlastne k melodickej linke a k vedeniu melódie musíte pristupovať v podstate rovnako ako spevák. Váš nástroj nie je vlastne nič iné ako spevák. Alebo aj naopak. Hlas nie je nič iné ako ďalší nástroj. Všetko to je rovnaké. Spevák rozpráva nejaký príbeh. Vy s nástrojom, keď prestane spievať a máte vlastne solo, preberáte rozprávanie toho príbehu a musíte v ňom pokračovať. Nesmiete od tej témy odbočiť a začať rozprávať treba úplne iný príbeh. A rovnako, keď sa hraje doprovod, tak vlastne spevák rozpráva príbeh a vy ho doplňate. Nesmiete ho prekrikovať. A to je to, čo chcem povedať, že vlastne k tomu prístupu, k tomu vedeniu tej melodickej linky musíte pristupovať rovnakým spôsobom ako ten spevák. To znamená, ak spevák môže zmeniť na nejakom mieste melódiu, môžete to urobiť aj vy. Ak spevák môže ozdobiť tú melódiu nejakým trilkom, nejakým sklzom alebo niečím, nejakou synkopou, môžete to presne na tom istom mieste spraviť aj vy. Je to úplne v poriadku. Takže pokiaľ budete sa vlastne na tú melódiu pozerať ako ďalší človek, ktorý rozpráva ten príbeh, tak to bude určite správne. Takže toľko by to bolo na úvod vlastne o tom, čo je to tá melodická linka z mojej strany a snáď vám to trochu pomohlo a bola to taká trochu možno, že príprava do tých ďalších lekcií. Ak máte nejaké otázky na mňa, kľudne sa na mňa obráte na tejto webovej adrese. Ak niečomu nebudete rozumieť, kľudne mi napíšte, máte tam kontakt mail, máte tam kontakt cez Skype. Keď sa ozvete, ja sa vám určite ozvem naspäť. Takže zatiaľ sa majte krásne a na budúce ahoj.